Čaute ľudia, moje meno je Gramidon a vítam vás u nového veľmi zábavného let's playa Squareplay Bridge Duelov. Jo a taktiež vtipná vec o týchto bridžoch je to, že sú absolútne nehrateľné. Díky Squareplay, toto je jedna veľká chyba. Nech to zhorí v ohni, poďte na to milión granátov, zastrelte to, nech táto úplná sračka zhorí v pekle. Prosím. Poďme sa presunúť k problému číslo 1. Kill leaderboard. Prečo to tu je? Jaký je dôvod? Zamyslite sa nad tým. Ty spamkilluješ týpka na bridžoch. A máš z toho statistiky, ktoré idú do leaderboardov. What the fuck? A to stále ešte nie je všetko. Keďže Squareplay je vare server, tak si môžete urobiť nejakú úplne randomnú altku a využiť ju na spamkilovanie, aby ste na svoj hlavný účet dostávali kill statistiku. Kde je pointa Squareplay? Ja ju nevidím. OK, viete čo? Je to kašlom. Ja si teraz idem do videa zavolať najlepšieho československého hráča bridžov, akého poznám. Teda aj v statistikách je najlepší, takže... Jo, to je jedno. LET'S FUCKING GO! OK, tak počúvaj, ja ti niečo vtipné, ukážem, hej? Dobre, no. Na Squareplay môže stávať bloky iba iba po strane bridžu a na bridži. To je všetko. Ty nemôžeš stávať tu. Potom v ďalšom videu by som sa možno že pobavil o SG bridžoch, lebo ty vieš, čo tam urobili, ty týpci? OK, vieš, ako takto ti na bridžoch nezoberie fall damage? Tak na SGčkách ti zoberie fall damage. A ty vole. Ako fajtíme, hej? Fajtíme, poďme fajtíme, hej, gaming. Oči, ale ľudia, hrať. Ja si nemôžem sem dať krompač. Ja si nemôžem prestojiť krompač. Oh my god, man. Chceš vieť, čo robili na SGčkách? Ja sa budem rýcov, ale... Ty tam maximálne máš iba dve šipy a už ťa nemôžeš strieľať. Ty vole, môžem. A vieš, že to tam není ani bridge duel, to je iba 8v8. A dva šipy, jo? Jo. Prečo má tento texture pack taký hnusný klej? Down here. A nemôžem ťa strieliť! Wow! Ty vole. Kvepleje more like. Kamo, keď na tomto videu bude 200 lajkov, ja reviewnem SG bridge. On to fana, jo. Oh my god! My sa tu hýš. Ešte tie vole bloky, pekný gameplay. Yes, epic momentum. Ovno. Kamo, ten look má ešte durabilitu, kúkaj na to. To je strašná výhoda, ty sa teraz nikdy nepohneš a teraz ti izičko skočím. Ja budem, mám to pevné video. Jo, I'm actually gaming with toto. To, no pevný to. OK, a teraz som sa išiel pokúsiť opýtať sa hráčom na ich názor na bridge, takže... Jo. This na... Funky, please, dej ma aj tvoje predhlasovacie UV. OK, ja idem reviewnúť hru ako nejakým random hráčom. Ahoj! A ako hodnotíš túto minihru? Will he respond to me? FUCK! On hodnotí, oh môj bože! 8 z 10! Ty si mŕtvy. Typek napísal ja noob. Čo má znamenať ja noob? Ja, ako hodnotíš túto minihru mu napíšem, hej? Ako podívej sa na mňa, až mi postav. OTOLEC! Brumiček CZD, no dávaj, ako hodnotíš túto mi... To. Bruh. On napísal bra, ale v tomto. Ja som ten najlepší! Okej, som hacker, lol. REACH! Ja mám REACH! Ty mi napísal bojuj! Kamo, bypassujem! V živote si nepočul stratégiu bypassing! Ako rýchlo nám sofistikovane vysvetlí, čo je to bypassing. Biežiš. Proč nebojuješ?
To ale, sa ale, volá ale, bypassing. No, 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 am I gonna get anything out of this video? No, keď sa pripojíš na kvepl, tak hej. Kau, jestli to už všechno. Okay, man, I give up this video, man, I'm fucking shit.